Ahoj Marek, prečo si vybral práve mňa? Slavo bol naša posledná nádej. Náš dom predtým predávali iné realitky a dlho sme sa o to pokúšali aj sami. Úplne bez výsledku. Slavo však predtým úspešne predal 3 domy, s ktorými si nikto nevedel rady. Dnes máme konečne predané a sme nesmierne spokojní. Má strategický systém, ktorý naozaj funguje. Ďakujem ti, Slavo. Bolo to ťažké, ale dokázal si to. Ak chcete úspešne predať svoju nehnuteľnosť aj vy, pridajte si Slava na Facebook a uložte si toto číslo. Budete ho potrebovať. Ďakujem za dôveru, Marek.